Takže prosím vás, vítajte v seriálu Staviame a venujeme sa. Takže keď chcete poznať o mne viac, píšte, že kedy budú videá, kedy bude informačka na videá, kedy bude informačka, že či budem natáčať, a kedy bude informačka, či budem robiť videá z toho, čo som ja postavil. Takže dneska postavíme Wintera. Ja to mierím na moje Lego. Čakajte, neviem to nejako spraviť. Takže vidíte naše súčiastky. Takže začíname touto súčiastkou. Tuto vám ju predvediem. Pod ňu dáme takto. Jaj. Takto ju sem položím. Ja ju kde pokladám? Mne to seká, prosím vás, takže ak zle niečo robím, hovorte do videa. Potom. Takže na to dáme bielú plôžku, tak to vám ju ukážem pred kamerou. Bielú plôžku, asi ju vidíte. Ja ju teraz dávam na Wintera. A ako vidíte, dáme také isté, lenže so sivým. Jaj, to dobre vám to ukazujem, čo? Dobre. Dobre. Vidíte, dáme to na Wintera opačnou stranou, na to dáme bielu dvojku. Tú bielu dvojku dáme dopredu. Na to potom už nedáme zatiaľ nič, takže ideme ďalej. Takže ideme robiť hlavy. Dáme takéto, samozrejme by to teraz vpredu, teraz zozadu, hnedé je zozadu a sivé je spredu, takže prichystáme si takéto s týmto, vidíte to dobre, ja to tiež dobre vidím, vidíte mi oči, ja sa volám navyše Mike Z, to je moje četové meno, práve vám nepoviem, lebo pôjdu po mne fanúšikovia. Takže potom, počkajte, potom, what the heck, počkajte len počítať mi. Tak potom dáte toto a máte hlavu. Máte hlavu, ako vidíte. Pripevníme ju dopredu na sivé. Aj, spadlo mi to. Vidíte, dopredu na sivé máme. Dáme to sem k tomu. Takže ideme prvá hlava, dopredu dáme sivé, ako ste videli. Mne to seká, mne to laguje. Dáme to na toto. Máme prvú hlavu hotovú. Počkajte, teraz dáme ju na bok, otočíme toto k mojej strane, dáme to sem a ukážem vám to, počkajte, pomerím myškou, tramtaradá, už takéto máme, už len zobrať si druhú hlavu, jeden sivý boďočík dozadu dáme, tuto, ako ste predtým videli, už vám to nebudem ukazovať. K tomu sivému boďočíku dáme toto a dopredu dáme takéto jedničky. Sem a sem. Tak
A pozrite sa mu do očí, zblízka, ako vidíte. A my mu to dáme tak ako druhú hlavu a máme Winterové hlavy pokope. Počkajte, mne sa to laguje len, lebo mám dosť pomalý počítač. Tak, pripojíme hlavu ku telu a máme Wintera. Pán je pekný, čo? A má aj chvost. Pozrite, takto vyzerá zozadu a má pravé rebrá. Jedna hlava, druhá hlava a posledná hlava. Tak, teraz vám ukážem, ako sa zoskladá majáčik na to. Takže potrebujete takéto modré a takéto sivé. Dáte to na seba, takto. Počkajte, a máme to. A na to dáme Wintera. A máme to. Počkajte, vidíte mi len hubu. Zase. Počkajte. To mi tam vidí. Aha. Aj, takto. Takže tuto vidíte oficiálneho Wintera. Môžete sa pozrieť na ňo, ako vyzerá z Minecraftu a bude tento Winter, bude neskôr, ale keď začnem natáčať prvé video s týmto panákom, tak bude to rozprávka vlastne o Minecrafte, niečo také, po česky, po slovensky a po anglicky. A jednoducho tento panáčik vie hýbať rukami, nohami, aj hlavou. Ja aj troška sa mi to zaseklo. Vie hýbať aj hlavou. A to je na tom najlepšie, že on bude dobrodružne hrať. A keď to vyhrá, dojde až k Winterovi, tak ho zabije. Porazí ho. A vyhrá. Budú mu pomáhať nejakí panáčikovia. Ale to je koniec. Na budúci diel bude o niečom novom, ale nie o veľkom Steveovi. Takže čus, či nie. Bušt. To budem už na začiatku. Pá!